Chcete vedieť, ako rýchlo predať nehnuteľnosť? Predaj konkrétneho bytu v Partizánskom sa nám podarilo zrealizovať v krátkom čase vďaka kombinácii niekoľkých kľúčových faktorov. Prvým faktorom bolo správne nastavenie ceny nehnuteľnosti, ktorá reflektovala aktuálnu situáciu na realitnom trhu a atraktivitu ponuky. Profesionálne nafotené zábery upozornili na výhody nehnuteľnosti a zvýšili záujem u potenciálnych kupujúcich už pred ohliadkou nehnuteľnosti. Dôraz som kladol na kvalitný a pútavý text inzerátu, ktorý jasne komunikoval výhody a dispozíciu bytu. Strategická lokalita nehnuteľnosti v centre mesta s plnou občianskou vybavenosťou tiež zvýšila záujem u kupujúceho. Dôležité bolo nehnuteľnosť správne spropagovať a zamerať sa na klientelu pre daný byt. Efektívna komunikácia a prístup pri obhliadke zabezpečili rýchlu dohodu s vážnym záujemcom. Vďaka týmto faktorom sa byt predal bez zbytočného naťahovania procesu a za výhodnú cenu. Tento úspešný a rýchly predaj opäť potvrdil, že profesionálny prístup makléra a správne nastavená stratégia sú kľúčom k úspešnému a efektívnemu obchodu. Pre viac informácií nás sledujte na sociálnych sieťach.